Ak máš tiež doma takýto Passat a chceš si vymeniť zadné brzdy sám, tak nezabudni, že budeš potrebovať na to diagnostiku, keďže auto má elektronickú parkovaciu brzdu, a ukážem ti, ako jednoducho si to s počítačom, s VCDS-kom sám stiahneš a roztiahneš brzdový strmeň. Nájde si parkovaciu brzdu, dá si základné nastavenie, OK, tuto si zvolíš otvorenie zadných brzd a už počuješ, ako sa to otvára. Je to otvorené. Zasvieti ti samozrejme chyba parkovacie brzdy. Keď vymeníš platničky, dá si zatvorenie a už sa zatvárajú. Hotovo. Pre viacej videí hoď sledovanie. Díky moc.